Ahojte, vítam vás už pri 11. dni ženy v MLM, alebo ako na to, ak si žena. A dnes sa budeme baviť, bez čoho to zase nepôjde. A čo je taká naivná predstava, že a pôjde mi to bez tých ľudí? Nie, nepôjde to bez toho oslovenia, nepôjde to bez toho, aby ste niekoho kontaktovali a niekoho prizvali k tejto príležitosti. Treba ale otočiť tú paradigmu, že zoberte si to, keby vás niekto neoslovil, vy tu dnes nie ste. Vy dnes nežijete tento svoj sen alebo tento život. A preto treba brať oslovenie ako dar. Ale zase si treba spraviť jasno v tých pojmoch. Čo je oslovenie? Oslovenie není príležitosť na to, aby som zdieľala, vysvetľovala, prezentovala a zahltila človeka informácie. Máme tri typy oslovenia. S cieľom získať kontakt, to znamená, niekto je na Facebooku, Instagrame, páči sa mi, chcel by som ho získať do týmu, začne mu lajkovať fotky, napíše mu, že áno, pekné fotky, to fotíš ty, alebo používaš na to nejakú aplikáciu na upravovanie, zase počkáte na odpoveď, hej, ten človek odpovie. To znamená, nadväzujete kontakt s tým človekom, alebo máte kamarátov zo školy, škôlky, odkiaľkoľvek, ste sa x rokov nevideli, tak jasné, že im rovno nie, vybalíte na nich tú ponuku, ale zase budete vytvárať ten kontakt a tam je dobré oslovenie s cieľom pozvať na kávu. A na tej káve zase neprezentujem, nevysvetľujem. Tam idem s cieľom len zaujať. To vám poviem v ďalších videách. No alebo potom, samozrejme, môžem osloviť rovno už s tým cieľom a ťahom na tú bránku. To znamená, rovno idem osloviť s cieľom pozvať na biznis príležitosť, aby sa pripojil ku mne. Ale tam je väčšinou dobré toto využiť po tom stretnutí, keď viem záujmy, koničky alebo problém toho človeka, tie výzvy, ktoré proste rieši. Takže cieľom oslovenia je získať kontakt, obnoviť kontakt, alebo teda rovno pozvať na biznis príležitosť. Preto vy si rozdielte svoje kontakty a ku každému potrebujete pristupovať teda trošku inak, nie rovnako. Ak sa vám to páčilo, zdieľajte, komentujte, pridávajte kamarátky, kamarátov, ktorým by to mohlo pomôcť. Budem sa na to tešiť, nahrávam ďalšie videá. Ak by ste chceli zhĺbkovo do tejto témy, tak mám na to extra program, ktorý môžete získať so zvýhodnenou cenou. Je samozrejme len na vás, ak budete chcieť. Je to 90 minút nabitých informácií, príbehov, ukážok, vysvetlení, čo robiť, nerobiť a presne, ako funguje logika dnes tých zákazníkov, tých ľudí, to znamená od A po Z, ani o čom sa vám nesníva, takže využite, keď chcete, cez link, ktorý je v komentároch.